Zvyčajne robím, že ahoj, ja som Pico, ale môžem ťa... Počkaj, mikrofón si práve skrčila a doma všetci odpadli. Predstavujem vám Dášu alias Mambu. Volám sa Šarkezieva Dáša a som z Bratislavy. Prišla som do X-Faktoru, pretože túžim prerazieť ako speváčka. Ja som už spievala v jednej spevackej súťaži. Bolo to veľmi rýchle. Som veľmi rada, keď mám pravdu povedať, že sa to skončilo pre mňa tak skoro. Dokážem uznať, že som ešte nebola pripravená absolútne. Nepoznala som svoje hlasivky, svoj hlas, svoju farbu, nevedela som, ako spievať. Spievala som tak, že som otvorila ústa a čo išlo von, tak to išlo von. Ja som v takom strese, že teraz začínam o tom pochybovať posledných 5 minút. Asi sa zrútim. Už nič nehovor ďalšie? Menej je viac. Menej je viac. Ideš. Mamba a je X-Faktor. Teraz už som naozaj úplne niekde inde a poznám seba, poznám techniku, poznám všetko, takže myslím si, že teraz je ten správny čas. Dobrý deň. Dobrý deň, Dobrý deň. ahoj. Volám sa Dáša a pochádzam z Bratislavy. Kolik vám je? 26. To je zle či dobré? No to je právě super akorát. Aha. Zatím máte všechna... Všech 5P. Všech 5P, jak se Môžeme říká. si ju vypočuť najprv? Modujme vaše. All alone it was a fever. A cold sweat, hot-headed believer. Round and around and around and around we go. Oh, now tell me now you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you, and it takes me all the way. I want you to stay. Hey. Ooh, the reason I hold on. Dášo, nám sem chodili takový vyschlý vepřový kotlety. Konečně přišel pořádnej, šťavnatý argentinský steak. Vy to víte, jak vypadáte, že jo? Jak si myslíte, že vypadáte, Dášo? Myslím si, že vyzerám dobre, ale občas s tým bojujem. S tím, že vypadáte dobře? Ano. Sakra, dnes vypadám tak dobře, já tam nikam nepůjdu, ty. Ja, ono to trošku niekedy robí život ťažším, ale Jo, a řekněte mi třeba 2-3 případy. ľudia vás podceňujú veľakrát, alebo potom zase naopak preceňujú, alebo vás neberú vážne, alebo neviete, či to je naozaj, keď sa niekto s vami rozpráva, alebo či vníma len pozlátko. To jsou takový tak luxusní starosti To je pravda, krásné asi ženy, naši, jo. Víte, že 99% holek by s váma měnilo, jo. To neviem, ale ďakujem, berem to ako kompliment. No, máte ten komplex, jak se to říká v angličtině, full package? Čo by za to dala iná speváčka, keby vyzerala tak ako vy a ešte tak aj spievala? Wow, ďakujem. Naozaj máte všetko to, čo má jedna speváčka mať a páčilo sa mi aj vystavanie tej skladby. Je vidno, že ste študovala spev a že aj spievate, pretože ste dosť už vyspievaná a hlavne to viete prežiť. A to je dôležité. Ďakujem krásne, veľmi si to cením. Přátelé, je na čase hlasovat. Pro mě, abych ještě jenom upozornil na jednu důležitou věc, jo. První vyhrání z kapsy vyhání. Pozor na to. Ano, Áno. Áno. Ano. postupujete. Ďakujem krásne. Co mám? Ale nervózna si bola jak s prepáčením divá sviňa. Strašne sa trasla. Ty steak argentínsky. Bolo ti to vidno na tvári, že ti to nie je úplne jedno? No, nebolo mi to úplne jedno, to je pravda.
Tak sa teším na teba veľmi, lebo ja som presvedčený, že X-Factor máš a dúfam teda, že je ten správny čas, moment a miesto a súťaž na to, aby mohol čo najviac zasvietiť ten X-Factor. Dúfam. Budem preto všetko robiť, aby som... Tak to ti oficiálne gratulujem. Ďakujem. Teším sa veľmi na teba. Ďakujem. Čau, čau.